Platené parkovanie v meste Čaca, platiť, respektíve neplatiť. Nezaplatíte, príde mestská polícia, dá vám tzv. Tú papuču, obmedzí vás na pohybe a musíte zaplatiť pokutu. Lenže vystáva tu jeden problém, že momentálne sa v meste Čaca dá zaplatiť len prostredníctvom telefónu, mobilnej aplikácie, nedá sa zaplatiť v hotovosti, nedá sa zaplatiť platobnou kartou. Tomuto problému sa venuje aj Peter Staškovan. Videli ste jeho videá s policajtami, jeho videá majú 500 000 sledovateľov už, 500 000 ľudí si pozreli tieto videá jeho a týmto by som vás chcel pozvať na verejnú debatu na facebookový kanál František Drozd tento piatok 21.11. o 19:00, kde môžete priamo debatovať s Petrom Staškovanom, pýtať sa ho, dávať nejaké aj svoje podnety, pripomienky, námietky. Peter je ochotný z tejto debaty sa zúčastniť, takže Peťo, pozývam ťa v piatok. Ďakujem a teším sa na pozvanie. Budem veľmi rád, ak si pripravíte na mňa otázky, môže sa niečo aj nové naučíte, poučíte, ktoré vám pomôžu ušetriť tie peniaze, ktoré spôsobom sa snažia nezákonným spôsobom od vás vytiahnuť tých, ktorí majú ísť príkladom. Takže my ale budeme mať aj protiargumenty. Nebude len jednostranné, že budeme súhlasiť s Petrom, budeme aj v niektorých veciach stať aj na strane mesta. Takže ešte raz, vážení priatelia, piatok 21.11. o 19:00 na Facebooku cez profil František Drozd. Tešíme sa na vás, na vaše podnety, môžete volať priamo, písať SMS-ku, že budeme ešte raz debatovať a tešíme sa spolu. Tešíme sa, majte sa, do počutia.